Čaute, moje meno je Aďo. Ja som Robo. A takto sme sa stali legendárnou kapelou. Tá pesnička bola vtedy akože extrémny hit, keď sme to prerobili, ne? No. Ono, Topolčany sú také, že každý z nás aj s kamarátov, čo poznám, ponadávame, neviem čo, nič tu nemáme a tak. A cítime sa tam najlepšie, máme tam kľud. Pozme tam doma, ale akože... Nižek to tam aj nájdeš. My sme, dá sa povedať, spolu vyrastali, tak sme sa obaja venovali hudbe. Úplne klasické, jak aj u každého decka, akurát, že náš koníček bol teda sa venovať hudbe. Naši rodičia mali kapelu a už popri nich ako deti sme proste do toho nejak tak normálne, klasicky. My sme v tom vyrastali vieš, od mala v hudbe. My sme sa zobudili. My sme to proste brali ako samozrejmosť. Nie, že sa to chceme učiť, alebo... Že tak to proste... ideme robiť, proste sme to robili. Tak samo to išlo, prirodzené. To je jedno, či spievať, alebo... To bolo úplne jedno. To isté. A ako vznikol názov Gypsyčáne? Kokos. Ako sme vznikli, Braško? Si to nemáme tam. Tak toto. Ale ty si zaznal, že ty si to vymyslel. Ja som to tuším, áno. Neviem, či klamal by som, či naši sa jeden čas tak nevolali, alebo niekde som to započul. Ale viem, že to prišlo z mojej strany, ale už si to nepamätám, že čo konkrétne, že ak ma to napadlo, alebo tak. Bol som decko, z detstva si až tak veľa nepamätám. Fakt, toto neviem. Prišla si z topolčanskej dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Topolčanská zlatokopka, si Topolčanská zlatokopka. A pamätáte si možno, ako vznikol váš prvý taký ten virálny song? Zlatokopka asi bola taká, ten prvý, taká ten impuls. No, bol ešte aj predtým akože, čo sme si len tak nahrávali ešte cez taký mix, vlastne, kde sa dalo nahrávať. A vlastne cez to sme si nahrali aj Zlatokopku. A tie prvé skladby Zlatokopku, Si moja hviezda, Čečereče, tuším. Makaréna tam ešte Makaréna, to sme si nahrávali cez taký mixpult klasický. Je proste cez to sme aj hrali a tam bola taká možnosť, že sa dalo nahrať. Tak do toho sme si vlastne nahrali tieto prvé naše hity. Text zvyčajne, buď sme si, že niečo z niečoho zobrali a už sme tam iba dovymýšľali, alebo tak, že proste bol nejaký nápad a vždy sme aj niečo si zobrali z niečoho, už si nepamätám, že z čoho, ja neviem. Niečo sme si proste, to prišlo také samé, že niečo bolo naše, niečo bolo... Napríklad, napríklad pri Zlatokopke sme zmenili iba pár slov, tam je, že Topolčianska Zlatokopka. A potom tam tie nadávky sme akože zmenili, tam to bolo celé. Vlastne my keď sme vydali Zlatokopku, tak nám to nejak za týždeň alebo za dva prezdielal Rytmus. Asi mu to niekto poslal. A jemu vtedy strašne frčal Facebook, však vtedy ako to frčalo najviac a Rytmus tam mal dosť ľudí. A tým to začalo vlastne naberať aj videnia a ozval sa nám režisér. Teda ja som bol ešte decko, veď ja som mal 12 rokov, alebo 13, 13. Keď nám volali. Ale neviem, kedy nám už vtedy volali, však to je jedno. Volali nám Zota, vlastne režisér. A tak ja som ako decko si myslel, že si z nás robia srandu. Tak som potom posunul kontakt tatkovi a ten im zavolal a vlastne dohodol to. Všetko bolo dohodnuté, deň natáčania, všetko. Vlastne my sme tam išli, ale stále sme tam išli s tým, že si z nás niekto robí srandu, ale ako ideme to skúsiť a nakoniec to bolo naozaj. Máme tu dokonca internetovú senzáciu, pretože isto viete, že internet pomaly televízie vytláča, tak si treba trošku všímať, čo sa na tom internete deje. A sú tam takí mladí chalani, ktorí sa volajú Gypsy Čáve. Prišli z Topolčian a majú taký tribút pre Rytmusa. Takže priatelia, nech sa páči. Topolčianska Zlatokopka. Prišli sme tam. Bola zvuková skúška najskôr. To bolo deň predtým. Deň predtým zvuková skúška a tam už bol Saifa a taký títo, akože všetci neboli prekvapení, ne, že čo sa to deje. Vieš, dojdeš z nejakého prostredia medzi takýchto ľudí, kde kokos, každý jeden niečo znamenal, akože, tak si tak povieš, že tak kde sme sa dostali. No ale stále sme boli v tom tak, že keby sme tomu neverili, že to je naozaj je.
že sme tam. Cenu v kategórii speváčka prichádza odovzdať Miroslav Žbirka. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer. Žbirka. Dobre, sme sa zladili dnes večer. Dobrý večer. Tak čo hovoríte, čo my si týkame, pardon, tak čo hovoríme na týchto mladých mužov? Ako my spoločne teraz? Je, bolo to dobre, dal tam zaujímavý akord. To prvé slovo bolo čudné, ale tak... Nie, dobre to... No to bolo aj také, dá sa povedať, že to bol taký náš prvý koncert. No my sme ešte pred ľuďmi nehrali. Iba na našich, dajme tomu, rodinných oslavách, tak sme si ako decka zabrnkali, ale takto, že pred verejnosťou sme ešte nehrali, takže to bolo prvýkrát. A poprvýkrát vlastne aj naživo, žiadny playback, nič. No. To boli stresy, ako a to. Vieš, a ešte keď sme sa postavili na ten stage, keď už sme išli live, tak sa tam pozrieš, tam ten herec, tam ten človek úplne, že... Ja mám z toho taký stres z toho dňa, že ja si dodneska nepamätám, že kto tam predo mnou, keby sa ma opýtaš, že kto sedel hneď v prvej lavici a vlastne tam bol ten Michal Hudák a Tito, keď som to pozeral v Čekovsky a ja si to ani nepamätám, čo som mal taký stres, ja som vybal do toho klavíru, ty kokos. Pani, ahojte. Ahojte, tak dobrý ty večer, máš 43-ky, topanky. A myslím, že to tak máte všetci, vy tam ešte niečo pašujete v tých špičkách, čo? Počujete, keď vás tak máme, tak čo by bolo absolútne fasa, super. Veľmi dobré slovo pre verejnoprávnu televíziu, Sajfa, ďakujem. Čo by bolo super je, ideme do spevačky. Poďme do spevačky, tiež dobrá formulácia, áno, tak... Čo chceš povedať? No, poďme si predstaviť nominácie na speváčku. Že či by sme vás mohli na to trošku chlapci využiť? Dobre? Jasne. No jasne, čo? Ty máš nažhelený, ty si. Počkaj, košalanová, riflenové, aligátory, topánky. To je televízna show, to proste to patrí k tomu. Len aspoň nás mohli oboznámiť, že tam niečo také bude, len oni nás neoboznámili vôbec. A druhá vec je taká, že my v takom veku, ako deti, kto by im vedel odpovedať? Už dneska, keby sme tam mali, je to tak, tak je to úplne iné. Kopačka na prsa. Ale tak vtedy to bolo, no, mohli nám to aspoň povedať. Ale vieš, ono v podstate aj bolo dobre, že to povedal. Tak ako to povedal, tuším, že Gypsy Chave prvý a posledný krát v televízii. No a odtedy sme boli asi 15 krát ešte v televízori. Na Jojke, Markize. Hoci kde. No, seriáloch sme učinkovali. Akože extrémne to... Ale tak ja si myslím, že keby to tak nebolo, tak by to ani nemalo taký úspech. Takže to len bolo podľa mňa dobre a spravilo to nám dobre. Vlastne nám to spravilo veľkú reklamu. Z spoločanskej dediny a väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Si to polčanská zlatokopka. Si to polčanská zlatokopka. Tak ja si myslím, že ako s námi boli radi proste, že sme tam boli a niektorí sa, dajme tomu aj škole, už sa ku nám inak správali a tak, lebo však my sme ešte chodili normálne na základnú. Či koľko došol som do triedy, hneď po tom vystúpení, ten deň alebo týždeň potom som došiel a hneď celá trieda mi začala tlieskať. Tak, ale my sme sa brali stále v podstate rovnako. No jasne, nebrali sme to, že sme teraz nejaké hviezdy alebo niečo, ale taký istý sme boli. Tak isto sme. My sme sa práve že z toho tešili, že ako nám chodili vlastne akcie, oslavy, svadby a vystúpenia, koncerty proste, tak my sme sa z toho tešili, že chodíme hrať. Tak v dobrom, podľa mňa asi Chicago, nie? Keď sme boli v Chicago. V Amerike, no. Že niečo nové pre nás. To bol taký no, najlepší, podľa mňa tiež. My to mali tak, že koncert aj s dovolenkou. V Amerike sme boli, to bolo také najviac. Mám rád dievča z Popradu, pri nej mám vždy náladu. Mám rád jedno dievča z Popradu. Dobre, stačí. Toto bola nová skladba na album. Nie je ten sladík, ale táto dievča z Popradu. Sme trošku zachrypnutí. Boli sme v Anglicku, bolo tam super, výborný usporiadateľ. A tak každý koncert je svojím spôsobom dobrý. Vieš. Ťažko povedať, niekde, dajme tomu, sú lepšie sa ľudia bavia, niekde sa tak nebavia, niekde je lepší zvuk, to je ťažko povedať, ale... Taký, že čo nezabudneme, tak určite Amerika. Lebo hrávali sme ako vo veľa štátoch aj po Európe, ale tak Amerika bola taká top. To sú naši, to sú Slováci, to hrali, Česi, takže... Pre Slovákov, takže tam je to... Je niečo, čo by ste vo svojej kariére zmenili? Z mojej strany určite niečo. Hlavne je všetko tak, jak má byť. Možno jediné, čo by som zmenil, tak to bolo to, že by som sa od začiatku chcel
dobre obliekať. Lebo ale tak to bola taká doba vtedy, vieš, na tú dobu Dilina. To tak bolo normálne. Ja si myslím, 10-12 rokov dozadu, keď sme začínali, tak každý tak obliekol. A ono sa to vlastne posledných 5-6 rokov až tak, že fakt, že zmenilo toto, že ten štýl obliekania a toto. Ale určite aj ja, no to áno, to máš pravdu, že to oblečenie sme mali také. Ešte aj výzor, more, ja som vyzeral ako vtáčik. Možno to by som chcel že zmeniť, že ano. Takto medzi ľudí, že začať o niečo neskôr až. Že, lebo my ako 13-roční sme chodili hrávať diskotéky a takto. Že... Reálne, ja som mal 12, on mal 13 no. A nás zavolali do Detvy, ten klub už neexistuje. Sa to volalo, že K-klub. Tam sme došli, ne, tam všetko dospeli ľudia, ožratí. A my len také deti sme tam sedeli, pili Red Bull a čakali, kedy pôjdeme spievať. Tam to bolo aj extrémne. Sa venujeme pani Gite Karvajovej. Spomínate v si moja hviezda pani Gitu Karvajovú. Áno. Viete, kto je to? Jasné, to je z rodiny. Vlastne už teraz moja kmotra. Krstila mi dceru. A bol tam nejaký dôvod, prečo vy spomínate? Ne, tak chcela, aby sme jej venovali pesničku, tak sme jej venovali. Ale tak už to nerobívame, lebo to chce veľa ľudí, vieš. Akú bolesť srdci nosí. S každým je tá spolupráca podľa mňa iná a najlepšia. No, ťažko povedať, ale ako keď bol ten prelom, že vtedy, keď sme už boli trošku starší a už sme vnímali tú hudbu inač, tak vtedy nám dosť podľa mňa poradil aj pomohol Igor Kmeťo, čo sa týka hudby. Veľa nás ako naučil a poradil nám fakt veľa vecí. Vlastne jeden čas sme nahrávali u neho, len skončili sme kvôli tomu, že časovo on mal tiež veľa toho, proste koncerty a svoje si robil veci, nemal toľko času na nás. Určitý ale... čas sme boli pod jeho vydavateľstvom. No, boli sme aj pod jeho vydavateľstvom. Nejaké 2-3 skladby máme aj u neho nahraté. A si myslím, že s ním sa nám tak veľmi dobre spolupracovalo. Najlepšie, no. S Igorom Kmeťom. A potom však akože spolupráce, čo máme, akože hudby, tak je tam Tomáš Botlo. S ním máme celkom aj dobré vzťahy. Kali je tam. Peate dokonca teraz. Najnovšia spolupráca. Tam to bolo extrémne, ne? No. Sme sa smiali stále. Vlastne s Frantom sme sa poprvýkrát ešte len spoznali prednedávnom, keď sme si išli tú skladbu nahrávať. Vlastne to tiež, ako to bola pesnička robená na zákazku, že si to zaplatil chalan a pozval si nás ako kapely a spravili sme pre neho pesničku. Tak takto ešte vieme akože urobiť aj skladbu. No a proste tam sme sa spoznali a kopec randy, akože sme debatovali a tak, tak to bolo tiež super. A ono to je milión týchto spôsobov, ako tvoríme. Že niekedy si vytvoríme najskôr že hudbu, potom napíšeme text, alebo máme že text a dáme do toho hudbu, no proste hoci, ako to je. Sa nikdy nedá povedať, že alebo robíme. Niekedy máme iba melódiu, no. Že si neviem, niečo ma napadne, nahrám si to do mobilu, zaspievam si tam šalala, potom si na to spravíme text a potom spravíme hudbu. Hoci ako to. Tak určite máme na pláne nové veci. Chceli by sme aj album. Len časovo sme obmedzení, ale tak dúfam, že to nejak dáme už tento rok. Sa nám to podarí. A určite aj spolupráce. Ale nechcem ešte menovať, lebo my sme si zatiaľ iba čo sme sa my dvaja bavili. Že chceme spolupracovať s niektorými interpretmi, ale ešte sme ich ani nekontaktovali ani nič. Tak preto nechcem menovať, lebo možno, že do toho nepôjdu a zbytočne budem blázniť ľudí, tak uvidíme. Dúfajme, že sa nám to podarí, že príjmu našu ponuku a pôjdeme do toho. Ale budú to veľké mená. Ono my už máme, ako som vravel, že aj v zahraničí, akože už sme hrali hoci kde a už sa nám ani, možno to poviem tak trošku namyslenie, že nechce ísť za hoci akých podmienok do zahraničia hrať. Proste buď to musí byť trojnásobok minimálne, čo si zoberieme tu, alebo tam nepôjdeme. Ale tak môj sen je robiť toto stále, čo robíme. Teraz sme vydali novú skladbu prednedávnom a volá sa Romacký sen. A zatiaľ sú veľmi dobré ohlasy na to. Je to dokonca vlastná tvorba a myslím si, že aj trošku iný štýl zase, že sa to niekde posunulo, tá naša hudba. Tak takto chceme pokračovať proste ďalej. A my som Roman, a my tekelem, ja som ten čavo, žijem romacký sen. Hudba je môj dar, neba mi Boh dal. A my som Roman, a my tekelem, ja som ten čavo, žijem. My máme na to veľmi dobrého
dá sa povedať kamarát. S tým nás tiež zoznamili Igor Kmeťo, ešte keď sme s ním spolupracovali. Od vtedy vlastne skoro všetky klipy nám točí iba on a vlastne na ňom je to super, že ja mu iba pošlem skladbu a on, ja neviem, do dvoch dní mi pošle scenár a proste to je na tom naj, že my si iba prídeme a točíme. A točíme. My proste si nelameme hlavu na tom, že čo tam bude, jak to bude, všetko zariadi. Ale je to veľký frajer, lebo on točí aj pre Rytmus a Rytmusovi proste hoci komu. A naozaj, že to je najväčší frajer. Zdravíme ťa, Marcel. Emrose Media. My sme boli tiež z tých, že čo nevideli vôbec, vôbec peniaze v tom. My sme to robili, pretože nás to baví. Až potom už neskôr sme začali že zarábať a tak. Že proste, až potom sme vlastne začali si pýtať väčšie peniaze a tak. Ale v prvoty dá sa povedať, že by sme chodili hrať skoro zadarmo. Došlo v nejakej situácii niekedy, že ste si povedali, že buď skončíte, alebo ste sa tak rozhádali, že ste boli na tom, že asi to ukončíte, že sa rozvidú vaše cesty? Čo? Zatiaľa som. Ja som mal prestávku. Ja som už bol prehorený v tom, že som vyhorel a dal som si prestávku koľko rok. Som s tebou nespieval, no ale potom som zistil, že mi to chýba, že to potrebujem a som sa vrátil naspäť. Teraz hrávate stále dvaja? Alebo sa to nejak menilo časom? Nie, však chodíme dvaja a máme aj živú kapelu, tak to chce, tak prídeme aj so živou kapelou. Ale u nás to funguje, tak dajme tomu, že niekto si povie, že chlapci, že ja vás chcem, ale chcem, poviem príklad, aj saxofonistu s vami. No tak máme tu na západe u nás nejakých kamarátov a tak, muzikantov, tak ich oslovíme a kľudne idú s nami zahrať. Ale zvyčajne chodívame iba takto dvaja. A vlastne ešte tatko môj chodí s nami. On je ako manažer už od začiatku, robí nám šoféra, hrá s nami. Buď keď hráme naživo, že ja hrám klávesy, on hrá basu, on spieva, Robo. Alebo keď cez USBčko, tak nám proste robí DJ. To môj kolega Adrián spí. Je to veľmi pekný chlapec. Toto spí. Jo, je to môj. Nerobí mu to. My sme videli nejaké vlogy vaše. Nemali ste ambíciu ísť aj do YouTube-ovej sféry? Ono akože... Aj sme chceli, len sme nemali pri sebe takého človeka, ktorý by nám to točil. Lebo my sme to reálne brali tak, že ja keby on tam ani nebol. A on proste chodil sem tam s nami a mal kameru kúpenú. On sa venoval týmto veciam a tak nám natočil vlog. Ale bolo to tak, že neplánované. Tieto vlogy. No ale potom už sme to nejak neriešili, ale do budúcna akože je to dobrý nápad. Začať aj takto, že vlogy robiť. Musíme si nájsť takého človeka, o ktorom nebudeme vedieť, lebo že viem, že sú tam kamery, tak proste nebudem taký bláznivý blázon, jak keď nebudem vedieť. A naozaj, kebyže nás začnú natáčať tak to... cez víkend, akože keď máme koncert a okolo toho koncertu, tak... Hlavne tie cesty na koncert a po... tam ideme striezvi a naspäť. To je... On ľúbi spať v aute zase. Extrémne akože to... Tie fotky, ak sa fotíme jeden druhého, keď zaspí niekto v aute, hneď prvé, čo je fotka. Ale hlavne vieš tie témy, ktoré témy, rozoberáme no. V aute. Proste to sú také témy, že to normálny človek nepochopí, len naša partia. Všetko sa zmenilo, čavo je veľký a ja som hrdým otcom. Všetko chcem urobiť teraz, už není čas, len nechal si to na potom. Môj život je skvelý, keď vás mám pri sebe s mojím životom. Ďaká vám, viem, čo mám robiť. Zoberme si, že by ste neprerazili. Tak čo by ste robili podľa vás? Že, aká by bola vaša kariéra? Prerazili by sme. Jaj? Tak keby sme neprerazili, tak to isté by sme robili. No jasné. No možno by sme to robili v menšom dohľade, že by tí ľudia nás možno tak nepoznali, jak teraz. Ale určite by sme to robili. Ale prerazili by sme určite. Čo by iné by sme mohli robiť, okrem hudby? Ja chodím veľmi často chálovať, hoci aké reštaurácie skúšam. To ma baví extrémne. A tak ja sa snažím aj, že takú svoju solo kariéru mám, kde robím v podstate rap. Tam si akože vo voľnom čase, tam natáčam klipy, si nahrávam hudby, tak pomaličky. To je asi také všetko, čo robím. No, chálovať, rap a rodina.